Posledný letný augustový víkend patril hrubej bašte vernisáži výstavy Biele vrany, ale i zaujímavému stretnutiu občanov s riaditeľkou a spoluzakladateľkou Aliancie Fair Play Zuzanou Vienk. Bývalá novinárka tiež stojí za vznikom ocenenia Biela vrana. Aliancia toto ocenenie udeľuje spolu s VIA Jury s ľuďom, ktorí sa neboja byť odvážni a menia našu spoločnosť k lepšiemu. Nám sa to zdalo absurdné, že ľudia, ktorí by mali zažiť to poďakovanie spoločnosti a mali by dostať spätnú väzbu, že robia niečo skvelé, sú často vlastne v svojich komunitách čiernymi ovcami. Viacerí laureáti Bielej vrany, ako uviedla Zuzana Vienk, zažili silné duchovné cvičenia. Vy stratíte ilúzie, prídete na to, že vlastne sa môžete opierať len o seba. V zásade je to len na nás, každom z nás, prekonať svoj strach a v situáciách, kedy dostaneme tú šancu postaviť sa za správnu vec, to aj naozaj urobiť. A nedať sa zmiasť rôznymi výhrážkami. Tá zodpovednosť nie je iba na tých najvyšších, ktorých často kritizujeme, ale že to je v tých každodenných prípadoch na každom z nás. Verejnej debaty nazvanej Oplatí sa byť odvážny a statočný sa zúčastnil i laureát Bielej vrany z roku 2010 Marek Božík. Bardejovčania si ho pamätajú ako zástupcu obyvateľov presadzujúcich park v meste a zakladateľa rovnomenného občianskeho združenia. Toto musí si uvedomiť každý Bardejovčan. My sme z toho nemali absolútne žiaden benefit, žiaden profit. Našim cieľom toho celého bolo áno záchrana parku, to sme smerovali k tomu, ale neboli sme optimisti. V tej druhej rovine vlastne ukázať, že treba sa postaviť, treba si povedať svoj názor. My sme postupovali tak, ako myslím, že ako by mal postupovať každý Bardejovčan, keď mu záleží na Bardejove. Tretím diskutérom vo verejnej debate bol zakladajúci člen miestnej občianskej iniciatívy Fortis. Vlastne sme sa práve stretávali s tým, že ľudia sú ani nie, že nespokojní v prvom rade, ale vlastne hlavne majú strach. Naša občianska iniciatíva Fortis momentálne práve začala kampaň, kde vyzýva občanov k spolupráci. Jedná sa o identifikovanie takých ľudí, ktorí vlastne preukázali za posledné obdobie svoju občiansku statočnosť, odvahu. Prosíme ich potom o zaslanie takýchto mien. Lokálnym oceňovaním statočných ľudí, ktoré by sa malo uskutočniť pri príležitosti 17. novembra, chce Fortis v Bardejovskom okrese prispievať k slušnejšej spoločnosti citlivej na neetické správanie. Posilniť a podporiť takýchto ľudí, ktorí vlastne sa neobávajú aj v mene ostatných obhajovať tú pravdu, respektíve verejný záujem. Výstavu fotoportrétov laureátov ocenenia Biela vrana z roku 2013 až 2019 prináša do Bardejova miestna občianska iniciatíva Fortis. Biela vrana bude mať opodstatnenie podľa môjho názoru aj desiatky rokov dopredu. Momentálne žijem tým, že sa snažíme vybudovať takú celoslovenskú sieť, ktorá sa volá Bystriny, a snažíme sa oveľa viac prepojiť práve takýchto odvážnych a aktívnych ľudí, aby sa necítili sami. Nad príbehmi Bielých vrán sa môžete zamýšľať do 15. septembra, vtedy výstava končí.